dobré ránko, je čas si trošku prečítať Bibliu a potom vlastne plánujeme zvon. Takže teraz mám niekoľko kapitol, ktoré chcem prečítať a vždy je dobré sa u mňa ráno naladiť na Božie slovo, na Pána, prvé veci, čo robiť ráno. To, čo ideme robiť teraz, ideme vlajkovať, trošku ďakovať Bohu za dnešný deň, rozhýbať zároveň svoj pohybový aparát a zároveň využiť ten čas na modlitbu, lebo modlitba je základňa. Tak ako sa ráno nastavíte, tak taký viac menej deň budete aj mať. Dnes je veľmi pekné a zaujímavé počasie, taká hmla. Tak, myslím si, že sa bude veľmi dobre vlajkovať. Ono sa to nezdá, ale je taká namraza. Kokšo. Normálne. Dnes je toto nebezpečné. Dobrá modlitba je základ každého dňa. Keď si od rana začne uvedomovať, aký úžasný deň ma čaká. Ďakujem, že Boh už ho pripravil, že zažijem veľa dobrých vecí, že sa mi veľa vecí podarí, že dnešný deň, Otče, ďakujem, že naozaj si naozaj vychutnám, užijem, bude to produktívny deň, efektívny deň, mnohým ľuďom pomôžem. Ďakujem ti, Bože, za tvoje srdce, ktoré si mi dal, srdce pre ľudí, pre ľudské potreby, aby som mala vždy túžbu ich naplňať. A ďakujem ti, že si stále so mnou a že ma nikdy neopustíš a nezanecháš. Idem si nastaviť pesničku. Momentálne fičím na Spirit Lead Me. Mohli ste ju vidieť v jednom prorockom tanci. A tie tance sú pre mňa ako veľmi silné, pretože keď chválim Boha, tak nielen teda, že fyzicky sa uvoľním, tak zároveň aj psychicky. A hlavne to, že pri tej chvále sa ako keby viac môžem koncentrovať na Boha a veľmi dobre sa mi pri tom modliť. Čiže spojiť pohyb, relax, modlitbu je pre mňa ako niečo úžasné a určite vám odporúčam, aby ste sa ráno rozhýbali aj takým štýlom, aby ste chválili Boha. No a myslím si, že vlajkovanie a celkovo tancovanie je super. Ja tu mám na to takúto krásnu plochu a niekedy chodím tak ďasej do lesa, dnes tak bližšie a tak, takže idem chváliť. Každé ďalšie klamstvo tvrdí, že zmena nie je možná. Znamená môj život viac než výška a hĺbka piesne. Pripomeň mi opäť, kto som, potrebujem to. Som milovaná, keď sa tak necítim, aj keď som slabá, hovoríš, silná si.
No, takže už som naspäť. Trošku si štartujem trávenie jablkom. Idem sa dať dokopy. A začnem svoj pracovný deň, lebo mám toho veľa. Mám takú aloe čistiacu vodu. Už vidíte. Odtedy cítim, že mám takú ako keby zdravšiu pleť. Tak trochu si jej idem a ide sa na to. Nerada som, keď a musím sa ráno zobudiť a hneď ličiť, takže do prírody idem bez make-upu a teraz si ho doprajem. Ako som rada upravená, ale na druhú stranu myslím si, že treba byť spokojný sám so sebou, ako človek vyzerá, aj keď nemá dokonalú kožu, dokonalú pokožku. Nie každý má to šťastie, ale teda určite sa treba o seba správne starať. Teraz tu mám krém a ten je taký podkladový, ten si dávam. Potom nie som taká veľmi suchá. Jednu vec, čo robím, ja keď sa malujem, tak mi to trvá skoro pol hodinu. A aby ten čas bol efektívny, pustím si pri tom nejakú kvalitnú prednášku, nejakú dobrú kázeň. Teda mám nad čím rozmýšľať a ten čas kvalitne využijem. Well, that's probably true, because if you're doing one thing, you can't do two things at the same time usually. And so it's good to replace certain things, but at the same time, it's not, you're not sinning just because you're doing that. Maybe you're doing that because you don't want to sin. That's a good thing. Does that make sense? And so you can replace certain things, but that doesn't change your heart. Now, you can do things, and like we said before, you can act yourself into believing faster than you can believe yourself into acting. And so many times that is the area of discipline. You start disciplining yourself. You've got to know, you Christians in Rome, don't be like Rome. Don't do what they do. Každé ráno začínam tak isto. Najprv, než si dám raňajky, si robím výživu, pretože viem, aké je dôležité sa o seba správne starať. Takže začínam ráno výživovými doplnkami, pretože som sa naučila, že to, čo jem, je zdravé, ale nie je dostatočne výživné na to, aby som bola vyživená. Okrem toho často mi to pomáha, že sa tak lepšie zastavím a často rozmýšľam viacej nad vďačnosťou, čo sa týka vlastne toho, čo mám. A toho vlastne je symbolom taký doplnok, že nie všetko ako keby v živote máme len tak a že aby sme ich tie veci vedeli lepšie vo svojom živote, ako keby sa z nich tešiť, tak tým, že sa ja zastavím, dám vďačnosť, a poďakujem Bohu a potom si vlastne vypijem a pripravím si raňajky. Takže no, čím viac sa o seba starám, o to viac sa cítim dobre a potom sa aj lepšie koncentrujem. Toto mi konkrétne pomáha, keď sa učím napríklad do školy, tak má to v sebe také látky, ktoré podporujú mozgovú činnosť a teda sa lepšie na to budem koncentrovať. A teraz za takých 10 minút vlastne si idem dať raňajky a mám chuť dnes na tvároch, takže to bude tvároch s kakaom. Na ňoho mám dosť chuť a dám si tam ešte nejaké zaujímavosti. No jasné, že to treba vyškrabať. Škoda inak tvarohu. Takže raňajky som si už úspešne pripravila. Je to tvaroh, pridala som si tam aj mak a také ďalšie fajnoty ako napríklad med. A teraz sa vlastne väčšinou pred jedlom tak pomodlím, alebo teda dám Bohu vďaku za to zase, že mám tu možnosť si niečo dať na jedenie. Ono to jedlo potom o mnoho lepšie chutí, keď nejdete ho hneď zjesť alebo zožrať, ale doslova sa zastavíte, poďakujete a potom to zjete. Tak
Pane, ďakujem ti za tieto raňajky, ďakujem ti za tvárov, za všetky tieto látky, ktoré si mi dal, všetky tie suroviny, za všetkých ľudí, ktorí na tom pracovali, aby som to mohla mať na stole a za to, že mi dávaš hojnosť všetkého v každom čase. Ďakujem ti, Oče, požehnávam toto jedlo, aby bolo výživné, aby mi prospelo na tele i na duši. A ďakujem ti teda, že si to môžem uvedomovať. Amen. No, neviem ináč ako vy, ale ja milujem kombináciu med, mak, škorica alebo aj kakao. A teraz som si tam neždala trošku aj vločiek. Skrátka milujem takéto raňajky, je to veľmi kreatívne. Za každým to má inú príchuť a je to skrátka dobre, zdravé, sladké, chápete? Ja som taký človek, čo potrebuje cez deň sladké, naozaj mať sladké jedlo. A hlavne ráno, to mi tak najviac vyhovuje. No a pre mňa teda asi buď ovsenú kašu, alebo tvaroh na sladko, alebo čokoľvek, kde si to viem osladiť ovocím alebo medom, je úplne super. A potom cez deň nemám chuť na také, že čokolády alebo tak. Takže taký tip pre vás, že keď si obnovíte mikroflóru, keď si doprajete sladké, není to na vašom zozname zakázaných ingrediencií, tak potom sa navyknete, že toto je pre vás sladký dezert a ja v podstate mám teraz dezert. No. Potom máme aj veľa energie. Dnes mám na pláne, idem riešiť školu teraz, bakalárku. A potom chcem ešte nejaké business hovory vyriešiť a potom si chcem ísť zabehať. A k večeru zase plánujem sa venovať YouTube a sociálnym sieťam a týmito veciami. Sa zaoberať, správy, videjko strihať. Uploadnúť dnes je streda, takže dnes by malo vyjsť video o anieloch. A vlastne tento vlog vyjde až o týždeň na to, v stredu. Takže takéto sú moje plány na dnes. Dnes je zároveň deň, keď sa potrebujem postarať o moje zvieratka. Idem si urobiť čierny čaj a pripraviť nálev na kombuchu a dnes idem takisto piecť chlebík. A ešte moja tibetská huba potrebuje vymeniť mlieko, takže dnes mám taký zvierací deň. Základom každého úspešného jedálnička je príprava a teda mám tu namočený cicer, ktorý budem o chvíľu variť. Takže ja sa teraz idem učiť do školy, na písomky, ešte mám posledné testy v skúškovom a potrebujem ešte písať bakalárku a niečo sa naučiť z fyzioterapie. Nič záživné pre vás. Práca. Idem si dať taký rýchly, ľahký obed v rámci prestávky. No a ešte niečo dorobím do práce, do školy a idem sa trošku prejsť, prevetrať, prebehnúť. A teda chcem sa najesť trochu, aby som nemala veľmi zaťažený žalúdok, ale už mám chuť na niečo. Sú skoro 3 hodiny, čo už je celkom dosť. Trošku mám časový sklz, lebo som riešila iné veci, ale nevadí. V rámci rýchleho obedu si dám varenú cviklu s fetou, šalát, olej trošku a uhorku. Mám tu domáci hruškový ocot a je naozaj veľmi dobrý a mám veľmi rada sladko kyslý šalát, takže dám si tam tento dobrý ocot a dám si tam možno trošku medu a bude to také veľmi výnimočné.
modlím sa, aby títo ľudia boli požehnaní v mene Ježiš. Amen. Takže mám tu taký obed. Ja niekedy takto jedávam, že tak všelijako. Ešte nemám úplne taký, že ideálny človek, že pravidelne. Väčšinou niečo robím, v rámci prestávky si dám obed alebo tak. A dosť mi to tak akože vyhovuje, takéto veľmi jednoduché jedla. Dnes mám dosť mliečný deň, akože na ranejky tvároch, teraz zase syr. Ale ja mám také obdobia, že raz za čas mám takto veľa mliečného, potom mám zase niekoľko týždňov, niekedy aj prestávku. Aj s mesom to mám tak. Kombinácia varená cvikla, syr feta, trošku kyslosti z toho octu a je to fakt dobré. Ja som ináč nezvykla byť takýto zeleninový človek. Keď som bola malá, som preferovala tie klasické veci ako meso, sladké a tak. Zelenina nebola úplne nejaká moja top. Pamätám si dodnes, že neznášala som zeler. Ale ako sa hovorí, s vekom prichádza múdrosť. A vlastne ako som si zlepšila jedálniček, tak prirodzene tie chute na sladkosti zmizli. Ja som bola to závislá na sladkostiach. A tým, že teda mám sladké raňajky, napríklad mám veľa zeleniny, tak telo má dostatok tých živín, plus beriem aj tie doplnky. Tak mám ako keby vyčistené tie chuťové poháriky a vďaka tomu viem, že nemám tie také obrovské chute na sladké, čo má vlastne väčšina ľudí. Je to divné mať monológ s kamerou, takže... Akurát som hovorila o sladkom. A čo si ideš dať? To sa volá jedine sladkého v priamom prenose. Okay. Tmavá čokoláda je zdravá. Najlepšie 99%. No. Takže buď budete sa správne stravovať, vyživení a budete mať dobré chute, alebo vám chuťové pohárky ujdu na sladké. Nie, mne sa fakt dejú stále takéto veci, že o niečom hovorím a potom o chvíľu to zažijem v praxi, alebo tak, že Boh mi niečo napríklad povie v komorke, zjaví niečo v písme a ten deň akurát takú situáciu riešim. Je to zaujímavé. Inak, všimla som si jednu vec, že keď človek veľa sedí za počítačom a veľa je celkovo doma a sedí a tak, tak naozaj máme väčšiu chuť, je sladké. A som si všimla, že čím viac sa hýbem, čím viac som v prírode, tým sa mi celkovo menej chce jesť. A čím menej sa hýbem, tým viac sa mi chce jesť. A teda aj toto je dobrá metóda, ako jesť menej, teda začať sa viacej hýbať. Určite k tomu pomôže aj vitamín D a slniečko a tak. No, takže vás chcem do toho pozbudiť, že ak máte problém s jedením a tak, tak je určite dobre teda dávať si všetko na tanier, poďakovať, jesť s vďačnosťou, hýbať sa, jesť vedome a plánovať si, čo budete jesť. Ja vlastne na večeru si plánujem, už som si tu namočila, ste trochu videli, som varila cícer a urobím si môj obľúbený, milovaný humus a chleba asi nestihnem urobiť, lebo ešte bude chvíľu kvasiť. Tak to budem mať iba zo zeleninou. A pre mňa to je úplne, že super, možno si poviete, že veľmi jednoduchá strava, ale mne taká strava vyhovuje. Takže už som naspäť v mojej pracovni a idem ešte niečo do školy, potrebujem v pondelok, mám ešte jeden test z fyzioterapie a potrebujem si prepísať poznámky a ešte sa na to naučiť, tak idem ešte niečo rýchlo spísať a potom utekám von, lebo pozrite sa, tá tma už je za chvíľu, toto je hrozné na zime, že dlho si slnečko neužijeme a deň, takže keď chceme niečo vidieť v tom lese, tak musíme ísť za svetla, no. Takže idem sa do toho pustiť. Mohli ste si všimnúť, ja si rada na pozadie púšťam hudbu. Teraz si dám niečo tichšie a idete sa na to.
už ten smet na mňa dolieha, ako keď si tam slaný syr a ešte si to osolím, tak pre mňa to je už priveľa, priveľa soli, tak idem doplniť tekutiny. Vidíte, není úplne že čistá tá voda, lebo mi tam plávajú živočíchy v podobe aloe vera dužiny a mi to veľmi chutí. Častokrát si aloe neždávam aj do kombuchy a aloe celkovo je dobrá na peristaltiku čriev, teda na trávenie, čiže si to tým ešte trošku tak podporím a budem sa cítiť ešte lepšie. Tak vítajte v lese. Trošku som si vybehla na kopec a idem sa trošku ešte viac prevetrať, lebo ranné bajkovanie mi samozrejme nestačí na fyzickú dennú aktivitu. Milujem prechádzky, milujem behy, milujem prírodu a ďakujem Bohu za to, že mám tu možnosť sa prechádzať, že mám všetko v poriadku, zdravé nohy, že viete, málo kedy sme vďační, takže ja reálne takto sa snažím Bohu ďakovať, aby som si vždy osviežila tú vďačnosť, tú radosť, aby som sa vedela tešiť z maličkosti, zo všedností, ktoré väčšina ľudí prehliada a potom sa cíti, že Boh ich nemiluje. Preto som taká presvedčená, že Boh ma miluje, lebo toto je moje tajomstvo. Ďakujem mu za každú jednu maličkú vec. Wow, to je krása, čo? Takýto západ slnka sa nevidí vždy. Milujem prírodu práve pre takéto veci. Toto sú zážitky na nezaplatenie, zabehať si, prevetrať si hlavu a skákať ako srnka. Milujem to, milujem to. Je to krásne. Srnky, aha, aha. Tio, tam sú trošku v diaľke. To je paráda. Wow. Pozrieť sa na tej farby, to je... No, ja sa takto viem kochať prírodou 24/7. Neviem, aký šport máte vy radi, ale je dôležité mať nejakú pohybovú činnosť, ktorá vás teší. Ja milujem tancovať, behať po lese, turistikovať, cvičiť s redcordom alebo spontánne. Skrátka je dobre si zamilovať pohyb. Aj keď ho nemáte radi, tak si urobte, by ste ho mali radi. Ja som neznášala sa hýbať, ale som sa prinútila v 12. A viac menej o 12. pravidelne behávam a športujem. Každý deň. Takže... Návyk je železná košela. Keď si dáte dobrý návyk, respektíve keď získate dobrý, kvalitný návyk, neobanujete. Väčšina chorób je civilizačných. A čím ako študujem tú fyzioterapiu, aj teraz, čo som prepisovala tie poznámky do školy, tak stále viac si uvedomujem, že stačí robiť normálne, bežné veci, ktoré nikto nerobí, akože hýbanie a správne jedenie. Väčšina chorób nebola. Podľa štatistiky 76% ľudí zomiera na civilizačné choroby. A to je akože dosť. V roku 1960 to vraj bolo okolo 30%, takže sa to dosť zhoršilo. Tak stojí za uváženie, či nezmení človek svoj život. Ale keď si to zamilujete, tak to už je iné. Väčšina ľudí, keď už pravidelne cvičí, povie, že človek bežne hovorí, že sa cíti dobre aj bez cvičenia, bez zdravého jedenia, ale keď to skúsite, tak zistíte, že naozaj sa cítite lepšie, aj keď ste si mysleli, že už sa lepšie nemôžete cítiť. A tak je to aj s Bohom. Človek si povie, Boha nepotrebuje, šťastný, ale keď spozná sa s Bohom, tak zistí, že to predtým bol chabý pokus nazvať šťastím. Dobre, ja sa tu ešte tú chvíľku pobehám, ešte si takýto krásny výdok, ako sa po poľsky hovorí, výhľad vychutnám, trošku sa ešte pomodlím, porozprávam s Bohom,
pripravím, aby som potom mohla ešte pracovať, lebo ma ešte čaká kopec práce. Takže idem na to a uvidíme sa doma. Takže už som naspäť z úžasného behu a idem si teraz dokončiť môj chleba. Mám tu misku, kvas už je prekvasený, zakvasený. A teraz tam idem dať nejaké múky a urobiť si cesto. Zajtra chlebík upečiem a idem si urobiť večeru hneď. A večera bude spomínaný humus, ktorý mám veľmi, veľmi rada. No, mám tu krásnu ošatku a do tejto ošatky si idem dať ten chlebík. O dosť lepšie tam kysne, ako keď v to sklenené dúze. No a teraz to mám pripravené moje zvieratko, kombuchu, ktorá dnes má asi 8. deň a potrebuje vymeniť, takže to, čo stále popíjam, vyzerá takto, ak ste ju ešte nevideli. Je to taká želatínová huba a krmí sa vlastne cukrom, vodou a čajom čiernym. Ako ste videli, som si pripravila a teraz ju teda idem iba scediť, ochutiť a tak. Mám tu pripravený tento zázvor a ten tam teraz idem dať, taká zimná edícia. So škoricou a s medom. Keďže nie sú divoké bylinky, tak si musím takto poradiť. Takto vyzerá moja hotová kombucha s zázvorom, škoricou a medom a teraz si ešte počká 1-2 dní, sfermentuje a je hotová na pitie. Takže takéto zdravé nápoje si vyrábam. To vyzerá kombucha, ktorá je vyrastená a takto ju idem teraz zahodiť, lebo mám jej priveľa. Takže moja priateľka kombucha je napapaná, predsedená, zmenený nálev. Tak to vyzerá, pozerajte. A na budúce vám ukážem návod, ako si vlastne, ako sa máte starať o kombuchu a ako vlastne si vyrobiť takýto úžasne zdravý nápoj, aby ste potom spolu so mnou mohli popíjať, nakoľko máme tú sériu o živote pri kombuche, aby ste teda aj vy mohli mať tú kombuchu, lebo však potom je to o niečom, ako potom môžeme sa rozprávať o dôležitých témach, keď nemáme spoločný prípitok. Dobre, tak ju idem odniesť. Ona má rada svoje miestečko, takže ju idem dať spinkať. A ja si idem teda urobiť tú večeru. Takže ideme robiť si tú večeru, humus. Toto je cicer. A tu sú moje ingrediencie. Mám tu čierne korenie, olivový olej samozrejme, soľ, cesnak, kurkuma musí byť a tahiny samozrejme. Každý pravý humus by mal obsahovať tahiny. Takže bude to veľmi rýchle. Vítajte naspäť v mojej pracovni, ideme pracovať, musíme zostrihať jedno videjko ešte a mám nejaké ešte biznis veci, čo musím doriešiť s klientmi. A mám tuto taký
mini dezertík. Ak vidíte, to je taká avokádová torta, že tu je kakao, avokádová vlastne plnka a cesto je z ovsených vločiek, sa mi vidia banánu. Takže je to veľmi dobré a také zdravé. Takže veľmi dobré. Takto niektorí moji známi cestujú, že keď majú veľkú cestu, tak si pustia niektoré moje kázne z toho druhého kanálu Učenie Ježiša Krista a potom sa im lepšie cestuje. Čiže je to dosť také srandovné. Akože to poteší, no, úprimne. Akože viem, že je to zase nebezpečné na druhú stranu, chápete, že na tachometri. Ale keď sa musím priznať, že podobne to niekedy robím, že keď som mala také viacej cestovania a sťahovania, tak som si pustila tiež takto kázeň toho môjho obľúbeného pastora a tiež som jedným očkom pozerala a cestovala. Dobre, už je dosť veľa hodín a niečo som porobila, bo robila som ešte live stream na TikToku a teraz je čas komórky, idem si čítať Bibliu, idem si ešte dať doplnok a idem spať. Takže takýto bol môj deň, každý deň je inší, každý deň je v niečom iný, špeciálny, ale teda mám normálne povinnosti ako každý iný človek, čiže ale ma to baví všetko, čo robím. Ako pozerám, tak už mi aj nakysol chleba, takže sa ho teším. Pozrite na to. Chcem zastaviť boj v myšlienkach, že som nedostatočná. Každé ďalšie klamstvo tvrdí. Zase som to preliala. Takže na zdravie. Znamená môj život viac než výška a hĺbka piesne. Takže sme u konca môjho dňa. Ja už sa tu iba odličím. Prečítam si Bibliu. Klasika hygiena, duchovná, fyzická a idem spať. A ešte si trošku možno premyslím, čo zajtra teda ma čaká. Takže to bol môj deň, verím, že vás inšpiroval, povzbudil a budem veľmi rada, keď sa mi do komentára podelíte, čo vás zaujalo, čo vás možno prekvapilo, že ste sa o mne dozvedeli. Takže teším sa, teda pracujte na sebe, na svojich cieľoch, denne majte plány, ktoré denne plníte, starajte sa o svoje telo, aj dušu, aj o ducha a myslím si, že týmto spôsobom naozaj všetci budeme šťastní, keď sa budeme na seba pozerať celistvosti, v holistickosti a budeme zároveň teda pracovať na všetkých našich stránkach. Takže majte sa krásne, vidíme sa na budúce v ďalšom vlogu. Pozdravujem vás, Svätým Boskom. Tebe som našla to je veľmi dobré, toto mám z DM-ky. Toto sa mi páči, to prírodné. Som milovaná, keď sa tak necítim. Aj keď som slabá, hovoríš, silná si. Keď zdá sa, že padá, ty ma vždy podrží.